Je to zákonná povinnosť. Podľa nášho veterinárneho zákona každý vlastník alebo držiteľ zvieraťa je povinný dať ho zaočkovať proti besnote po ukončenom 12. týždni života. Nejedná sa len o psíky, jedná sa o všetky vnímavé mäsožravce, čiže v našich podmienkach sa jedná o psíky, mačičky, fretky, po prípade iné mäsožravé kožušinové zvieratá. Besnota je zoonóza, čo znamená, že je to ochorenie prenosné zo zvierat na človeka a je smrteľné. Toto ochorenie nedá sa liečiť. Majiteľ zvieraťa, ktoré poraní človeka, je bezodkladne povinný prizdať toto zviera vyšetriť, dokladovať vakcinácie a následne sa vystavuje veterinárne potvrdenie o tom, či zviera prejavuje alebo neprejavuje klinické príznaky, plus o tom, aká je nákazová situácia v regióne, v ktorom sa to stalo. Povinné očkovanie proti besnote sa uskutoční pred kultúrnymi domami. Vo štvrtok 7. októbra o 16. hodine Andice Benice, o 17. hodine v Palúcke. Piatok 8.10.2021 o 17. hodine v Liptovskej Ondrašovej.